čom človek báda, keď na svet hľadí? Všetky časti z častia ladí, či opak, smútok na ňo sadá? Keď zvnútra okno roztvára, to pohľad z hôr do širokého chotára, keď zrakom ducha zo seba hľadí, vše jest v žblnku potoka, čo z horou ladí jednoduchosť. V zime piecku rozhára a v lete zas tíňom chladí. Ale zvonku, ľudia, to čo za oštára, že k bytiu vášmu treba pečať notára, že nežliví sami, že hlupač nad vami, slepí ste za marné zlato otrokára. Kúzlo čierne, ten peniaz zdá sa. Oči slepí jak o tom, za mamon aj seba predať, dušu držať za plotom, na čertov papier všetko rátať. I čas, čo tvojim je životom. Krivá cesta nás sprevádza, bytia ľudstva šikmina. Hodnoty človeka zrádza ten, kto pravdu opomína. Nezvyk, čo zvyku sa vymyká, ako mladosť v starej tvári, toť z kovu košele očmyknutím gombíka, ako sova, keď sa vodne zjaví, tak rovným byť, to naša cesta. Krokom priamým osoliť polievku krivému tvoru, čo hnúť mu ťažko je sa z miesta, čo v kruhu blúdi do úmoru, ukázať mu, ako žiť.